Z reštaurácie doviedli na oddelenie cudzineckej polície v Nitre. Muž má vedený záznam v Schengenskom informačnom systéme, ktorý tam bol vložený orgánmi Nemeckej spolkovej republiky som augusta. Nedžady ho posadili do zadržiavacej miestnosti. Vo vnútri aj pred budovou boli po celý čas. Muž strávil na polícii niekoľko hodín. Vonku na neho čakali príbuzní a taktiež aj známi. Ľudia, ktorí muža vonku čakali, hovorili, že nechápu, čo sa deje. Arabadži je podľa nich čestný muž. Po zhruba 10 hodinách kontroverzného podnikateľa prepustili. Ten bez slov nasadol do auta a odišiel. Tohto muža zahraničné médiá nazývajú aj tzv. Krstným otcom. Pred rokmi bol odsúdený za kúpliarstvo, obchodovanie s ľuďmi a násilnú trestnú činnosť. Muž nám predložil cestovný pas z Tureckej republiky a pobytový preukaz rodinného príslušníka Európskej únie. Práve preto, že vlastní tento preukaz, ho v noci museli prepustiť. Podľa polície však zo Slovenska musí odísť. Mužovi bolo doručené rozhodnutie o vyhostení, kde mu bola uložená povinnosť vycestovať z územia Slovenskej republiky v lehote 30 dní. Diana Pavlisová, televízia Joj.